Krásny deň každému. Je polovica leta za nami a s ním aj polovica tohto roka. Prvýkrát bilancujem. Kam som sa posunula od januára, kam som sa neposunula, kde potrebujem pridať, zrýchliť. Tento rok je opäť po predchádzajúcom pre mňa prelomový. Veľké zmeny na všetkých frontoch. Vesmír skúša posledné mesiace moju trpezlivosť, moje reakcie na zmeny, moju odhodlanosť a odvahu ísť si za svojimi snami, schopnosť stanoviť si priority, hlavne čo sa času týka. Tak veľa sa toho deje opäť. Po tom, čo som sa presťahovala na začiatku minulého roka sem, do rodného mesta, sa toho udialo veľa. Už dlhšiu dobu som to tak cítila, že sa chcem vrátiť, začať nový život. Nie vo veľkom meste, ani v malom meste. Ale blízko hôr, byť pri nich čo najbližšie. Bola som odhodlaná vrátiť sa naspäť, nech ma to stojí, akékoľvek trápenie s hľadaním si novej práce. Tu, v malom kraji, kde nájsť si prácu je naozaj ťažká úloha, keď človek nemá kontakty na tých správnych miestach. Veď viete, ako to myslím. Už som si dlhšie nechcela vyberať medzi prácou a miestom, kde chcem žiť. A tak som prišla domov. Bez istých plánov, bez záruky práce, ale so snom. Som vďačná za každé vaše milé slová, ktoré ma motivujú na mojej ceste za svojimi snami. Za životom v horách. Dnes chcem s vami zdieľať opäť moje malé letné dobrodružstvo. Nech sa vám darí a želám vám krásny zvyšok leta. Celé podmočené. Kurník. Mňa skôr trápi, že toto je zarastené šialenie. Vy to čo tam cez tie lopuchy zase ideme robiť? Cesta nie je úplne ideálna momentálne, sú tu také všelijaké zarastené miesta, takže sa ide tak trošku horšie, ale ukazuje to do cieľa, hodinu 20 ešte.
Som zvedavá, nechám sa prekvapiť, aký dáš to bude. Ja stále žijem v tom, že len také svoje dobre nájde. Sme stratili asi 20 minút. Sme zišli z trasy, ale už sme naspäť. Ukazuje mi to ešte 40 minút na Rasúdskú hoľu. Už dosť hrmí. Ale zatiaľ neprší. Čo, ale toto nevyzerá na prehánku do reči. To vyzerá zatiahnuté. Čo? A možno, že neprestane. Zdá sa mi, že teraz zoslabuje. Tá obloha na to nevyzerá. Tak to presne včera vyzeralo, keď celý deň pršalo, presne na to tá obloha vyzerá. Už schádzam dole, takže som nedaleko auta. Nakoľko na tej holi bolo strašne pršalo, čakala som tam hodinu pod stromom skrytá. Ale bola už veľmi veľká zima. No a vlastne po hodine to nevyzeralo vôbec dobre. Takže my sa rozhodli vlastne nepokračovať, aj keď vlastne tá Rasúdska hoľa bola od toho miesta, kam sme došli asi 20 minút. Ale to počasie vlastne strašne tam pršalo a celé to bolo dneska ako keby nejaký omyl. Zrážky občasne ako 0,2 mm za hodinu. V skutočnosti bol totálny lejak. A je totálne mokré topánky, mám vodu v nich. Ešte som stihla sa aj vlastne všimiknúť v bahne, takže moje gate vyzerajú asi nejak takto. To je úplne celé zle.
No. Tu dole už vlastne schádzam k autu, svieti. Pomaly už aj slnko vychádza z obahu. Na tejto trase sme nikoho nestretli. Ani nohu. Je to proste trasa asi dosť taká neznáma. Majte sa krásne, opatrujte sa.